5. júl sme strávili tu, na golfovom ihrisku vo Veltene v Báči. Golfové ihrisko bolo dokonale pripravené a samozrejme zúčastnených hráčov sme privítali aj s sprievodnými aktivitami. Od rana bola pripravená registrácia, po nej miešané kávičky a samozrejme po hre sme mali pripravené miešané drinky, líčenie Max Factor a poker. Dnešný deň bol bohužiaľ úplne neštandardný. Predpoveď počasia vyzerala naozaj na 30 stupňov slnečno, bez vetrie a stalo sa to, že po 2 hodinách sa počasie úplne zmenilo a hra bola úplne zrušená. Nedopadlo to až tak zle, pretože po prerušení hry sme zhromaždili všetkých golfistov do clubhouse. Pripravil sa príjemný raut a losovali sme zo všetkých odovzdaných scorekariet ceny, ktoré sme mali pripravené pre víťazov jednotlivých kategórií, doplnkových súťaží a samozrejme aj záverečnej tomboly. Každopádne ďakujeme úplne každému golfistovi, ktorý dnes prišiel. Zahral si s nami 7 jamiek, 12 jamiek, pretože za 5 rokov organizovania sa nám stalo prvýkrát, že turnaj sme museli prerušiť a dúfame, že 2. augusta na Táľoch sa nám to nestane a tešíme sa na vás.